Vítajte v politickej arene. Adam Lučanský z poslaneckého klubu SNS vystúpil na tlačovej besede. V úvode svojej reči konštatuje, že opozícia sa naďalej nevie zmieriť s výsledkami volieb, o čom svedčia aj ich tlačové besedy, na ktorých sa pravidelne vyvinujú z obdobia, kedy vládli osobitne spomenul exministerku spravodlivosti Máriu Kolíkovú, na ktorú má právom ťažké srdce. Adresoval je tieto slová. Pani Kolíková špeciálne ten jej cynizmus a arogancia, ktorú predvádza. Ja si myslím, že opozícia nevie prijať svoju zodpovednosť za vinu, ktorú mala v minulom období. Hlavne sa jedná o tlačové besedy, kedy oznamovali, koho zavreli, koho obvinili už potom nikoho nezaujíma, aká je pravda. A vyprosujem si, aby si pani Kolíková brala meno môjho otca do úst. Kedykoľvek do budúcna. To, ako k nemu pristupovali, že mu neumožnili vlastnú obhajobu. A chcem ešte zdôrazniť jednu vec. Nie je pravda, že je všetko vyjasnené a uzavreté. A ohradzujem sa voči tomu, čo sa tu deje. A nechcem, aby nikto v budúcnosti takúto situáciu zažil. A nechcem si ani predstaviť, v akom právnom štáte by sme žili, keby bolo pri moci progresívne Slovensko, na čele s pani Kolíkovou, ako ministerkou spravodlivosti. Ďakujem. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.